Takže čaute, vás vítám videa na Slendermana 7th Street. A Jak ste poznali, som tu ja Meroplay. sami ježia na hrudi. Dobre, dúfam, že nám je dobre počuť, Lebo keď my sme prešli to natričali a našiel mi krák. áno, takže Enderguj teraz bude hrať, lebo... a keď sa doštím, tak ideš ty. Dobre. Mali sme si zobrať na pozemské drinky. A tu si drinky a sme nešťali. O, sponzore. Vy white boy. To je taký white boy. O, to si káč. Dobre, idem ja. Poď za mňa, idem na vecko, idem. A čo keď ja sa pozriem? Tak si pomôžem. Tak ja sa zobrať. Tak ja Tak Enderguj sa išiel vychcať. No, tak jak vidíte, tu sme v nejaký medzi nimi domovy. A tu by mal byť Slender Cole, alias Petian Slender Cole. Takže pravým rozsvietíme a zasneme Battle Watchku. Tu by mal byť jeden lístek. Tak. No, dobre, okej. Tu nič. Poď. Zatiaľ mám 2.